Let's keep dealing with some issues, some crocodiles that are threatening to devour our families. Takže pokračujeme v odhaľovaní krokodílov, ktorí ohrozujú naše rodiny. And I need to briefly deal with some other issues here. A teraz sa budeme venovať niektorým ďalším problémom, ktoré potrebujeme. I would not deal in depth with them. Nebudeme hovoriť úplne do hĺbky. But I will mention them briefly. Ale len ich tak preletíme. Just to help you keep thinking on these issues. Pretože vám to pomôže rozmýšľať o týchto veciach. And be aware and prepared to face them. No a tiež vám to pomôže, aby ste si to uvedomili, že tieto problémy existujú a ako im môžeme čeliť. So I need to talk a little bit about domestic violence. A teraz budeme hovoriť o domácom násilí. Spouse abuse. O tom, ako partneri jeden druhého týrajú fyzicky. Child abuse. A tiež budeme hovoriť o detskom násilí. These are very serious matters in today's society. A to sú veľmi vážne veci, ktoré sa dejú v dnešnej spoločnosti. And I have got to know some very sad stories. A poznám už niekoľko veľa vážnych prípadov, ktoré sa stali. Of spouses, of wives who were beaten by their husbands. O manželkách, ktorých ich manželia bili. It's very difficult to believe in such a thing. A nie je to jednoduché uveriť tomu, že sa naozaj takéto niečo deje. But unfortunately, this is a reality. Ale na nešťastie je to naozaj skutočnosť. In some places. V niektorých častiach sa to with tak deje. People. A v niektorých rodinách. And this is not only a reality out in the world outside. A toto sa nedieje iba vo svete okolo nás. It's also a reality sometimes unfortunately inside the church. Ale je to realitou aj vnútri v cirkvi, v rodinách, ktoré sú členmi cirkvi. I have been aware of situations. Poznám také prípady. In with the gentleman is a very fine church member. O mužovi, ktorý bol veľmi dobrým, ale dá sa povedať vzorným členom cirkvi. He comes to church every Sabbath. Každú sobotu bol vo zbore. Or every day of worship. No ale tiež, keď boli nejaké iné stretnutia. Bol but tam prítomný. In his home, he is a completely different person. Ale doma je to úplne iná osoba. Being rude. Je neslušný, hrubý. And worse, sometimes violent with the wife. A ešte horšie je, že je násilnícky. Unable to resolve problems with words, with dialogue. A nie je schopný vyriešiť ten problém slovami. But frequently coming to physical violence. Ale veľmi často ten problém, to riešenie toho problému spočívalo v fyzickom násilí. And when they come to church, they seem to be a perfect family. A keď prichádzali do zboru, tak všetci si mysleli o nich, že je to usporiadaná rodina. So this is an issue that we need to deal with very strongly. Toto je situácia, do ktorej potrebujeme vstúpiť a potrebujeme riešiť naliehavo. In the South America division, the women's ministry have a very important program. V juhoamerickej divízii má oddelenie žien veľmi dôležitý program. What I would say a very interesting and useful project. Alebo by sme povedali, je to veľmi dôležitý projekt. It's entitled Breaking the Silence. Volá sa Prerušme ticho, prerušme mlčanie. They are trying to help women that are victims of abuse. A cieľom tohto projektu je pomôcť ženám, ktoré sú obeťami domáceho násilia. Not to remain silent. Pomáhajú im, aby tie ženy ostávali ticho, aby nemlčali. But to seek help. Ale aby vyhľadali pomoc. To break this cycle of vicious distortion of relationships. Pretože to je jediný spôsob, ako tento začarovaný kruh preraziť. In Ephesians chapter 5 verse 25. V liste apoštola Pavla Efežanom v kapitole 5. vo verši 5. The apostle counsels the church. Apoštol Pavel napomína alebo radí cirkvi. And in verse 25 he addresses the husband specifically. Je to vo verši 25. a tam dáva dôraz na to, že rozpráva pre mužov. Husbands. Muži. Love your wives. Milujte svoje ženy. As Christ loved the church. Tak ako Kristus miloval cirkev. And gave himself up for her.
a vydal za ňu samého seba. In the previous verse Paul said, wives, submit yourselves to your husband. V predchádzajúcom verši Pavol vyzýva ženy, aby sa podali svojim manželom. But unfortunately some husbands they understand just the previous verse. Ale ako, zdá sa, ako keby niektorí manželia čítali iba ten prvý verš. They just want submission. Jediné, čo očakávajú, je, že tá manželka sa im podriadi. The way they chose to understand submission. A samozrejme je to aj spôsob, akým si oni rozhodujú sa o tom, že čo to znamená to podriadenie. And they forget verse 25. Ale 25. verš si už nevšímajú. Husbands, love your wives. Muži, milujte svoje ženy. And God is not saying simply husbands, love your wife. Pavol nehovorí iba o tom, že tu tá veta končí, že muži, milujte svoje ženy. Paul does not stop here. Pavol sa nezastaví tuto, on pokračuje ďalej. Because probably he anticipated that love could be misunderstood and misinterpreted. Pretože Pavol veľmi dobre rozumie tomu, že lásky sa dá rozumieť ešte inak a môže byť prekrútená definícia. So explain how this love should be expressed. A teda Pavol vysvetľuje o tom, že akým spôsobom to, o akej láske to vlastne hovorí. Love your wives as Christ loved the church. Milujte svoje ženy tak, ako Kristus miloval cirkev. As Christ loved the church and gave himself for her. A tak, ako Kristus miloval cirkev, vydal sám seba za ňu. And we all know the story. A všetci dobre poznáme ten príbeh. Christ loved the church to the point of dying for the church. Kristus naozaj miloval svoju cirkev tak, že bol ochotný za ňu zomrieť a zomrel za ňu. And I suppose any wife would love to be submissive to a husband like that. A verím tomu, že každá manželka by bola ochotná a pripravená podriediť sa mužovi, ktorý by sa takto správal. So it's a sad thing. Takže je to smutné. That those would be who should be like Christ to their wives. Že tí, ktorí by mali sa správať ako Kristus k svojim manželkám, sometimes beat and abuse her. Ju namiesto toho bijú a zraňujú. I have faced many situations in my ministry of being called to help couples in these situations. V mojej kazateľskej práci som zažil mnoho situácií, kedy som bol povolaný do takejto situácie a potrebovali sme ju riešiť. In some cases the problem had been going on and on for years. A v mnohých prípadoch táto situácia sa vliekla už celé roky. And the wife was so destroyed emotionally. A manželka bola emotívne tak zničená, that she no longer had the will, the power, the disposition to break that cycle of violence. Že už nemala ani silu, ani chuť, ani energiu na to, aby nejakým spôsobom ten kruh prelomila. But every Christian husband should never forget. Ale každý kresťanský manžel by nikdy nemal zabudnúť na jednu vec. Then when it comes to the relationship to his wife, že keď hovoríme o vzťahu, ktorý má on mať ku svojej manželke, he should be like Christ to her. Mal by byť sa k nej správať ako Ježiš Kristus. And this is not an option. A toto nie je niečo, čo by sa on mal rozhodnúť, že to chce urobiť. This is a commandment right from God's word. Toto je príkaz, ktorý čítame v Božom slove. Let me now introduce another topic. Budeme teraz hovoriť o ďalšej téme. In the same vein, in the same line. A je to v rovnakom svetle, pod rovnakým pohľadom. And this is also a very sensitive subject. A tiež je to veľmi citlivá téma. I would not like to talk about this here. Nebolo by to môjim... Nerád by som sa rozhodol preto, aby som to hovoril and na tom mieste. Anywhere else. Ale nerád o tom hovorím ani nikde inde. Because I wish this would never have happened anywhere in the world. Pretože by som si prial, aby nebolo o tom potrebné hovoriť, aby sa to nikdy na svete nedialo. But somehow this has become a problem in many places. Ale na mnohých miestach toto sa stalo znova, vyskytol sa tento problém. And sometimes we look at people over, we look at society, we look at the church and we think everything is perfect. Niekedy sa pozeráme na svet, ktorý je okolo nás, pozeráme sa na cirkev a my máme dojem, že všetko je v poriadku, všetko funguje. But we do not live in a perfect society, of course, and we do not live in a perfect church. Ale nežijeme v dokonalej spoločnosti ani v dokonalej cirkvi. So unfortunately things like that happen. Tak na nešťastie veci ako táto, o ktorej budeme hovoriť, sa dejú.
And I want to talk about child abuse. A chcem hovoriť o tom, o násilí, ktoré sa pácha na deťoch. I want to talk about sexual abuse of children. O sexuálnom násilí, ktoré sa pácha na deťoch. Not in general, in a general way. Nechcem hovoriť o tom vo nejakých všeobecných termínoch. But I want to talk a little bit about abuse that is committed within the family. Ale chcem hovoriť o násilí, ktoré sa deje v rámci rodiny. When children are exploited and abused by those who should care and love them. Keď deti sú napádané tými, ktorí by sa mali o nich starať a mali by ich milovať. And by that they damage their perception of love and sex. A takýmto spôsobom ich obraz toho, čo to znamená milovať, čo to znamená sex, je definitívne poznačený. In a terrible way. A je to hrozné. I will mention here a case. Chcem spomenúť jeden prípad. This is a real case. A je to skutočná udalosť. And I'll mention this case because it was published. Budem o ňom hovoriť, pretože to už bolo aj publikované. So it's publicly known. Takže sa o tom vie. It's about a pastor who wrote a book. It's by a pastor who authored a book about family relationships. A je to kazateľovi, ktorý napísal knihu o vzťahoch v rodine. And in his book he reproduces a letter that he received from one of the female members of his church. No a vo svojej knihe uverejňuje jeden list, ktorý dostal od jednej členky jeho miestneho zboru. And after he preached about sex, about family, about marriage, jedného dňa, keď kázal o sexe, o manželstve, o vzťahoch v rodine, one of the ladies of the church handed him over as a letter. Prišla za ním jedna sestra a dala mu do rúk jeden list. Where he told him her story. Kde mu vyrozprávala jej príbeh. And she asked the pastor, a poprosila toho kazateľa, in the next sermon, aby v ďalšom kázaní, to address her issue, her problem. Aby nejakým spôsobom sa začal venovať tomu problému, o ktorom sa v tom liste písalo. Obviously, anonymously, but she wanted the pastor to touch upon the problems that she suffered. Samozrejme, nemala na mysli to, aby spomínal jej meno, ale chcela, aby o tom probléme sa hovorilo vo zbore. Within her family. Pretože ten problém sa týkal jej rodiny. That woman, táto žena, was an incestor survivor, if I can put like that. Táto žena prežila incest na vlastnej koži. I will read the note that she handed over to the pastor. Chcel by som vám prečítať ten text, ktorý ona napísala. John was the name of the pastor. John sa volá ten kazateľ sa volá. And so she says. A tak to tam píše. John, my life has been tormented by my father abuses that spanned 5 years. Môj život bol úplne prevrátený tým, že môj otec ma zneužíval 5 rokov. During my childhood. A bolo to, keď som bol ešte dieťa. My father was not an ignorant man. Môj otec nebol len nejaký hrubý grobianský ignorant. He was a founding senior partner of a Wall Street law firm. Ale bol to spoluzakladateľ právnickej firmy na Wall Street. He spoke 5 languages. Ovládal 5 jazykov. And was a devoted religious man. A bol to oddaný náboženský človek. He attended the seminary. Zúčastňoval sa seminárov. And knew God's word. A dobre poznal Božie slovo. And she proceeds. A ďalej pokračuje. I was raped. Bola som znásilnená. Tortured. Mučil ma. And destroyed by him. A úplne ma zničil. My life is full of joy today. Ale dnes je môj život plný radosti. However, it was not always this way. Ale napriek tomu nie vždycky to takto bolo. I did not resemble the nice girl from an upper middle class home in my teens and 20s. Mohla som sa zdať ako normálna dievčina zo strednej triedy, strednej vrstvy obyvateľstva. Počas mojich tínedžerských rokov a 20. rokov. I have been promiscuous because that's the way I was taught to be. Ale spôsob života, ktorý som si zvolila, bol promiskuitný, pretože bolo to pre mňa nejakým spôsobom prirodzené.
I've had 3 abortions out of fear of doing to a child what was done to me. Prešla som 3 potratmi, pretože som sa obávala, aby mojim deťom niekto neurobil to, čo som prežívala ja. I have been anything but the Christian God wanted me to be. Bola som všetkým iným, len nie tým, čím ma Pán Boh chcel mať. Because my earthly father, pretože môj pozemský otec, violated my soul. Zničil alebo napadol moju dušu. And then went to church. A potom išiel do zboru. It's been very hard to accept. Je to pre mňa veľmi ťažké prijať. That my father in heaven, že môj otec v nebesiach, loved me. Ma miluje. After letting my earthly father destroy my innocence. Že môj nebeský otec ma miluje, aj napriek tomu, že môj pozemský otec moju nevinnosť zničil moju nevinnosť. Accepting Christ and his father have been the single hardest challenge in my life. To, že prijatie Ježiša Krista a Otca nebeského bola pre mňa tou najťažšou výzvou, ktorú som musela čeliť. She continues the letter. A v tom liste ďalej pokračuje. One in 4 women is incested in the United States. Jedna zo 4 žien v Spojených štátoch sú obeťami incestu. And it happens in nice homes. A deje sa to aj v usporiadaných domácnostiach. As well in the poor homes. A rovnako sa to deje aj v tých chudobnejších vrstvách. I know it's difficult to preach about such an emotional charged issue. Viem, že je veľmi zložité hovoriť o takomto emočne veľmi nabitej téme. John, I pray and beg that you will be strong enough to bring this issue out of the darkness. John, ja sa modlím o to, aby si mal dosť sily a múdrosti od Pána Boha, aby si o tejto téme mohol hovoriť. And into the light of God's presence. Pretože v Božej prítomnosti, aby si o tom mohol hovoriť. I pray because there are 25% of the children in the homes of our congregation. Modlím sa, pretože 25% detí je v našom zborovom spoločenstve. Who are being violated right now. Ktorých sa týka to násilie, to znamená, na ktorých je násilie práve teraz páchané. Please help to save them from the pain and torment of my life. Prosím ťa, zachráň ich, uchráň ich od toho, aby tú rovnakú bolesť, akú som prežíval a ja, prežívali aj oni. By keeping us as adults accountable for their protection. Pretože je dôležité, aby my ako rodičia sme zobrali zodpovednosť za to, aby sme ich chránili. And thus she finishes the letter. A keď končí ten list. I want my story to be the last of its kind. A hovorí, ja by som si prijala, aby tento môj príbeh bol ten posledný. Takéhoto druhu. Here ends the letter. A tam ten list končí. So this is a victim of this kind of crime. Takže toto bola obeť takéhoto typu zločinu. That decided to come forward. Ale ona sa rozhodla vystúpiť z anonymity. And asked her pastor to preach about the subject from the pulpit on the church. A poprosila toho svojho kazateľa, aby o tom mohol hovoriť kazateľne. This was one of the most horrible issues that confronts us today as society and as church. A musíme povedať, že to je jeden z najhorších možných scenárov, ktorý si vieme predstaviť, ktorý sa týka dnešnej cirkvi. And as I told you before, it does not work to just pretend these things don't happen. No, a ako som vám už povedal, predtým riešením nie je to, že sa budeme tváriť, že tento problém neexistuje. So we need to speak about this issue more often. Potrebujeme o týchto veciach tiež rozprávať častejšie. To protect ourselves, our families. Potrebujeme tak chrániť nás samých, ale tiež naše rodiny. And our church from these kinds of things. A tiež našu cirkev. Pretože tieto veci sa dejú. We need to pray for the abused victims of these kinds of crimes. Potrebujeme sa modliť za obete takéhoto násilia. We need to pray for the abusers as well so they stop doing such horrible things and would repent. A potrebujeme sa modliť aj za tých, ktorí sú tí vlastne tí, ktorí to násilie vytvárajú, aby sa odovzdali Pánu Bohu, aby vyznali svoje hriechy, aby prestali. From the crimes they have committed. Pretože to je zločin, ktorý oni páchajú. I could have mentioned all the cases that I've personally I'm acquainted of.
Mohol by som hovoriť aj o ďalších iných prípadoch, ktoré sa mňa bezprostredne týkajú, ktoré som riešil. Some things that have happened in my country. Pretože aj v mojej krajine sa tieto veci dejú. As well as in the US. No, samozrejme v Spojených štátoch. But I don't want to make this a graphic presentation of evil here. Ale nerad by som sa venoval prezentácii takýchto zlých vecí. My intention is to bring the problem to your attention. Mojím zámerom je, aby sme o tomto probléme vedeli, aby sme vedeli, so that you may know this is real an issue. Aby sme vedeli o tom, že naozaj toto problémom je a potrebujeme sa s tým nejakým spôsobom vyrovnať. Everywhere in the world. A je to všade na svete. Everywhere in the world. Všade na svete. So it requires a lot of courage. A teda to vyžaduje si to odvahu. A lot of commitment to God and his word. Odhodlania a odovzdanosti Božiemu slovu. To face these issues. Aby sme dokázali čeliť týmto výzvam. And we shouldn't pretend it's not an issue. A nemali by sme sa tváriť, že takýto problém neexistuje. I will not talk about the solutions for this right now because this is the topic of the last lecture. A nebudeme hovoriť o riešení tohto problému, pretože tomu sa budeme venovať tej poslednej. I will briefly mention some other challenges here. Rád by som ešte spomenul niektoré ďalšie výzvy. There are some terrible or horrible distortions of sexuality. Existujú rôzne deviácie sexuality. That do not imply violence necessarily. Ktoré nemusia vždycky obsahovať násilie. Sometimes it's done consensually by the partners, by the spouse and the wife. Niekedy sa to deje po vzájomnej dohode obidvoch partnerov. By husband and wife, but constitutes a terrible violation of God's plan. Ale takéto správanie napadá Boží plán, ktorý vlastne má Pán Boh pre človeka. And one of them is, I would mention, swinging. A jedným z nich je swinging. Exchange of partners. Že si menia partnerov vzájomne. People go to feast to celebrate something and they exchange spouses. Je to tak, že sa udeje sa nejaká party a tam si vlastne tí partneri vymenia svojich partnerov s niekým iným. I have got to know some cases of religious Christian couples that had been involved in these kinds of things. Sám osobne poznám niektoré kresťanské páry, ktoré v takýchto veciach fungujú. So this is a lack of respect for partners. Toto je nielen nedostatok úcty voči partnerovi. And the blatant transgressions of the sanctity of matrimony. Ale je to zároveň aj viditeľné a vedomé prestúpenie svetosti manželstva. Another problem. Ďalší problém. Open marriage. Takzvané otvorené manželstvo. Open marriage goes like that. You got married, but you are open. Funguje to asi tak, že zoberú sa dvaja ľudia, ale to manželstvo je otvorené. Both partners are free to have their extramarital affairs. Obidvaja sa dohodnú, tí partneri, že každý z nich má svoje nejaké mimo manželské vzťahy. Once I knew a couple that had decided to have an open marriage. Raz som stretol taký pár, ktorí sa rozhodli mať otvorené manželstvo. And this is a terrible kind of distortion of God's plan. A je to hrozné porušenie toho Božieho plánu. According to the Bible, marriage is closed. Podľa Biblie, ako sme čítali, manželstvo je vec uzavretá. Marriage is locked by God. Manželstvo je zamknuté Pánom Bohom. So nothing further from God's plan than an open marriage. Takže nič nie je ďalej od Božieho plánu, ako keď hovoríme o otvorenom manželstve. I could also mention here briefly the challenge of homosexuality. Mohli by sme aj v krátkosti spomenúť problém homosexuality. This is a very, very sensitive topic. A musím povedať, že je to veľmi citlivá téma. Because there is a lot of talk about this issue more recently. Pretože v poslednej dobe sa o tejto záležitosti hovorí viac. But according to the Bible, God's plan includes exclusively the union of a male and a female. Ale keď čítame Božie slovo, tak jasne vidíme, že manželstvo je exkluzívna záležitosť medzi mužom a ženou. If you follow the Bible, we need to abide by that. Keď sa chceme riadiť v živote Bibliou, tak potrebujeme čítať to, čo tam je naozaj napísané. As church, as children of God, we need to be sensitive. Ale na druhej strane potrebujeme my ako Boží deti byť v tejto otázke citliví. We need to invoke God's grace and be graceful towards people affected by these kinds of lifestyles.
A potrebujeme prežívať Božiu milosť, ale tiež ju delegovať tým ďalším ľuďom, ktorí sú takýmto spôsobom zasiahnutí. We need to be sensitive to their challenges. Potrebujeme byť citliví na výzvy, ktorým čelia. But as a church, if we want to be biblically oriented, ale ak chceme byť ako cirkev biblicky orientovaní na Bibliu, we need to always make clear to our community. Potrebujeme vždycky zdôrazňovať spoločnosti, v ktorej žijeme. That when God established marriage, že keď Pán Boh hovorí a založí manželstvo, he created the male and the female. Stvorí muža a ženu. So they could complement one another. Pretože to je ten spôsob, akým sa doplňajú. Bring new life to the world. Pretože prinášajú nový život na svet. And live deeply in love. A žijú v hlbokej láske. As they would complete, fulfill and complement themselves. Pretože tak sa vzájomne doplňujú a vzájomne naplňajú tie svoje životy. Nowadays, through the media, v dnešnej dobe, práve vďaka médiám, to the pressures of a powerful lobby, a vďaka tlakom mocných lobby, homosexuality is presented as a natural and normal thing. Homosexualita je predstavená ako niečo normálne, niečo, čo sa deje, čo je prirodzené pre človeka. And some people are around saying that sex is just a matter of choice. A niektorí ľudia prídu a povedia, no, sex to je iba otázka vkusu. No matter the condition in which you were born. Nezáleží na tom, že v akej situácii a v akom stave ste sa narodili. At a certain age you choose if you're going to be a male or a female. Je určitý vek a tam vtedy sa rozhodnete, či chcete byť muž alebo žena. And you have this kind of lobby everywhere in the world. A takýto spôsob myslenia s takým sa stretávate. You have this in the media. Všade na svete je to. You have this in society. Spoločnosť takto uvažuje. You have this everywhere. Je to všade. And the church is being attacked. A samozrejme cirkev. Cirkev je napadaná a Božie slovo tiež. Modern society is living like Sodom and Gomorrah. Dalo by sa povedať, že moderná spoločnosť dnes žije ako sa žilo kedysi v Sodome a Gomore. Or like in the days of Noah. Mali by sme mohli povedať, že ako v dňoch Noého. Because nothing more, nothing else is wrong. Everything is right. Pretože všetko je dovolené. Nič nie je nesprávne. It all depends on your choices, your preferences. Všetko záleží na tom, že aká je tvoja voľba, čo ty považuješ za dobré, správne. But according to the Bible, it's God who decides what's wrong and what is right. Ale ak čítame Bibliu, ak je Biblia našim základom, tak je to Pán Boh, ktorý rozhoduje o tom, čo je dobré a čo nie. And God established in his word very clear principles. A Pán Boh veľmi jednoznačne hovorí o princípoch, ktoré nájdeme v jeho slove. So we need to come back to God's word. A tak je len prirodzené, že sa potrebujeme vrátiť k Božiemu slovu. But in talking about these issues. A keď hovorím o týchto otázkach. I always like to emphasize. Vždycky rád zdôrazňujem. Even repeating probably unnecessarily, but I think it's important to say once time and again. Lebo niekedy sa mi zdá, že sa opakujem, ale považujem za dôležité, aby sme si stále znovu a znovu pripomínali. That we have to be very intolerant of sin. Pretože my potrebujeme byť veľmi netolerantní voči hriechu. But very graceful and forgiveness and forgiving toward sinners. Ale plný milosti, plný odpustenia voči hriešnikom. We need to be kind and helpful. Potrebujeme byť citliví, láskaví. When we find people facing these issues. Keď stretávame ľudí, ktorí čelia tejto výzve. We need to be living witness of the love of Jesus Christ. Potrebujeme byť živým svedectvom o Ježišovej láske. And act like Jesus to them. A konať tak, ako by konal Ježiš. So never forget. Takže nikdy nezabudnite. Do not tolerate sin. Netolerujeme hriech. But be graceful toward sinners. Ale byť plný milosti voči hriešnikom. I would like to open the Bible to Titus chapter 3. Pozývam vás k tomu, aby ste otvorili knihu Titus. Verses 3 through 7. And this chapter Titus chapter 3. Tieto Titus kapitola 3. A v 3. kapitole list Titovi. Wonderful text for hope. A je to veľmi krásny text, ktorý hovorí o nádeji.
Because I didn't want just to come here and approach the problem. Pretože jediné, čo nechcel som sem len prísť a povedať vám, aha, toto všetko sú problémy. I also need to point you to the solution. Ale chcem vám ukázať riešenie. Because if there only a problem without solution, I wouldn't have been expounding, talking, dealing with it here. Pretože ak by som mal len hovoriť o problémoch a nie o riešení, tak nemá zmysel, aby sme o tom tu rozprávali. But see what God's word says in Titus chapter 3 verses 3 to 7. Ale pozrite sa spolu so mnou na to, čo hovorí Božie slovo, a budeme v 3. kapitole čítať od verša 3. Let's have it read in Slovakian. Veď aj my sme boli kedysi nerozumní a neposlušní. Blúdili sme, boli sme otrokmi všelijakých vášní a rozkoší, žili sme v zlobe a závisti. Opovrhnutia hodný, nenávideli sme jedni druhých. Ale keď sa zjavila dobrotivosť nášho Spasiteľa, Boha a jeho láska k ľuďom, zachránil nás. Nie pre skutky spravodlivosti, ktoré sme robili my, ale podľa svojho milosrdenstva. Kúpeľom znovuzrodenia a obnovy v Duchu Svetom, ktorého na nás štedro vylial skrze Ježiša Krista, nášho Spasiteľa, aby sme sa ospravedlnení jeho milosťou stali dedičmi podľa nádeje večného života. So Paul writing to his church, to his congregation. Pavel píše svojmu zboru. He acknowledged that some of the issues that I just mentioned here. A Pavel uznáva, že niektoré problémy, o ktorých sme teraz hovorili, had been part of those members' lifestyles. Naozaj boli súčasťou života tých ľudí, ktorí tam žili vtedy. Some of them had done all these kinds of things, wrong things. A Pavel vie o tom, že niektorí z nich naozaj tieto zlé veci robili. And he uses some adjectives here. A preto používa niektoré prídavné mená. To say that some of those church members in their past they had been foolish. Pretože hovorí o tom, že niektorí z týchto členov naozaj boli blázniví. Disobedient, deceived. Neposlušní, zablúdili. Serving various lusts and pleasures. Otrokmi všelijakých vášní a rozkoší. Living in malice and envy. Žili sme v zlobe a závisti. Hateful and hating one another. Opovrhnutia hodný a nenávidiaci jedni druhý. But then Paul mentions. Ale potom Pavel pripomenie. But when the kindness and the love of God, our Savior. Ale potom, keď dobrota a láska nášho Pána Ježiša Krista sa ukázala medzi ľuďmi. And he keeps developing this idea saying that God saved us. A Pavel znova pracuje s tou myšlienkou a hovorí, Ježiš nás zachránil through the washing of regeneration. Pretože nás znova obmýl a znova nás vytvoril. And the renewal of the Holy Spirit. A obnovil nás vďaka Duchu Svätému, pomocou Ducha Svätého. And then he said, a potom povie, that having been justified by his grace, aby sme ospravedlnení jeho milosťou, we should become heirs according to the hope of eternal life. Stali sme sa dedičmi jeho večného života. So those who accept Christ, pretože tí, ktorí prijímajú Ježiša Krista, are new creatures. Sú nové stvorenie. These kinds of behavior, tento typ správania, these kinds of lifestyles, tento typ životného štýlu, have no place in their lives. Viac nemá miesto v ich živote. Because they have been changed, they have been transformed by Christ. Pretože sú zmenení, pretože ich život je nový v Ježišovi Kristovi. So this is the beauty of the gospel. A to je tá krása evanjelia. That presents a powerful God that can save us and redeem us and restore us from these kind of things. Ktorá ukazuje na nášho mocného záchrancu Ježiša Krista, ktorý nás zachraňuje od týchto vecí. Because God had the power. Pretože Boh má moc to restore the victims of abuse. Boh má moc zachrániť, znovu obnoviť aj obete násilia. So that they can be healed and live new lives. Aby mohli byť uzdravení a žiť nový život. By God also has the power to restore the abusers, to forgive them and help them live different lives. Ale Pán Boh má tiež moc zachrániť tých, ktorí to násilie vykonávajú. Tiež im má možnosť odpustiť a naštartovať v nich nový život. But the Bible makes very clear. Ale Biblia hovorí veľmi jasne. That those who persist in sin, tí, ktorí ostávajú v hriechu, their final destination, ich konečná zastávka, is the lake of fire. Je jazero plné ohňa. Because those who hurt God's
children. Pretože tí, ktorí zraňujú Božie deti, those who deface God's image, tí, ktorí ničia Boží obraz, are being aggressive and they're offended God himself. Pretože tí útočia proti Bohu samotnému. And God also suffers with the victims of abuse. A potrebujeme si uvedomiť, že Pán Boh tiež trpí na úrovni tak, ako trpia aj obete. Because his son was abused in the cross of Calvary. Pretože aj jeho syn bol, na ňom bolo vykonané so násilie. So God knows more than everybody else how it is to suffer. Pretože a tým toto znamená, že Pán Boh vie, čo to znamená trpieť. And God viac ako ktokoľvek iný. Is solidary to the victims of violence and abuse. A preto vieme, že Pán Boh je solidárny tým, ktorí sú obeťami násilia. But before any kind of punishment and judgment. Ale predtým, ako príde konečný súd, God offers grace, forgiveness and restoration. Pán Boh ponúka milosť a obnovu. This word of hope, tieto slova nádeje, this word of forgiveness, tieto slova odpustenia, closes that section of our exposition on these problems. Nám ukončujú tú celú pasáž, ktorý sme hovorili o tých problémoch a nebezpečenstvách. Now I'll move to another challenge for parents, for families. A teraz budeme hovoriť o ďalšej výzve, pre ktorými rodičia stoja. It's not a crocodile. Nie, nepovedal by som, že je to krokodíl. It's not as ugly and horrible as what I have just talked about. Nie je to také hrozné a strašné, ako to, čo sme hovorili predtým. But it's an issue that we need to deal with here too. Ale tiež je to jeden z problémov, o ktorých by sme mohli hovoriť. I need to bring to your attention. A chcem to priniesť do vašej pozornosti, aby sme sa nad tým zamysleli. And this of course is an obvious topic, but it's important for the sake of complete list to touch on this subject too. Zdá sa, že je to viac menej zrejme, ale aby sme celú túto tému naplnili a uzavreli, mali ju kompletnú, tak potrebujeme o tom hovoriť. I want to talk about children. Chcem hovoriť o deťoch. And the challenges of raising children. A o výzve, ktorú predstavuje vychovať deti. The Bible is very much concerned about children. Biblia veľmi často hovorí o deťoch. Jesus had special attention for children. A Ježiš má venoval deťom špeciálny čas. In one of his important addresses to people, one of his important talks. A pri jednom z veľmi dôležitých jeho preslovov, when he was explaining about the condition to come to the kingdom of God, to be a citizen of this kingdom. Keď hovoril o tom, čo to znamená, akým spôsobom sa človek môže stať občanom nebeského kráľovstva. Our text is Matthew 18. Otvárame Matúša 18. kapitolu. The chapter introduces with a question. A táto kapitola začína otázkou. Matthew 18, chapter verses 1. V kapitole 18. verš 1. Od verša 1. do verš 5. The text says that at that time the disciples came to Jesus saying. A v texte čítame, že prišli učeníci za Ježišom a pýtali sa ho. And they came with a question. A prichádzajú s otázkou. Who then is the greatest in the kingdom of heaven? Tak to je teda ten najväčší v nebeskom kráľovstve. You know, the issue of who is the greatest is not a problem only in the society, only in the church today. A teda otázka, kto je ten najväčší, nie je iba problémom, ktorému čelíme dnes. The disciples were always fighting to decide and to determine who of them was the greatest. Pretože aj učeníci samotní neustále bojovali a kládli si tú otázku, hovorili o tom, že kto je z nich najväčší. And they were so obsessed with this idea that they didn't fear to ask Jesus the question. A boli dokonca tak posadnutí, tak zaujatí touto otázkou, že ich ani nenapadlo rozmýšľať o tom a prišli za Ježišom a pýtajú sa ho. Who is the greatest in the kingdom of heaven? Kto je najväčší v nebeskom kráľovstve? And verse 2 says that then Jesus called a little child to him. A vo verši 2 čítame, že Ježiš zavolal dieťa. Set him in the midst of them. Postavil ho do stredu medzi nimi. And said. A povedal. And then you may read in Slovakia. Amen, hovorím vám, že ak sa neobrátite a nebudete ako deti, nikdy nevojdete do nebeského kráľovstva. So if you want to be the greatest in the heaven, in the kingdom of heaven, takže ak chcete byť najväčší v nebeskom kráľovstve, be humble like a child. Buďte skromný, pokorný ako dieťa. Whoever receives one child like this in my name receives me. To sa teda pokorí ako toto dieťa,
ten je najväčší v nebeskom kráľovstve. A kto by prijal jedno takéto dieťa v mojom mene, mňa prijíma. So these words of Jesus places a tremendous responsibility on the shoulder of parents. A tieto slova teda vkladajú na ramena rodičov mimoriadnu zodpovednosť. So whoever receives a child in my name receives me. Takže ten, kto prijíma dieťa v mojom mene, prijíma mňa. So parents, takže rodičia, what a responsibility we have. Je to veľká výzva a zodpovednosť, ktorú máme. Because for the child we are acting like God. Pretože pre dieťa konáme ako Pán Boh. It's on the basis of the love that we give to our children. Je to na základe lásky, ktorú dávame svojim deťom. That they will be able to relate to God as their father. Že na základe toho sa potom budú vedieť k Otcovi obrátiť ako k svojmu Otcovi. Because the first impressions of God that children have. Pretože ten prvý dojem, aký deti majú z Pána Boha, comes from their parents. Prichádza od rodičov. In another occasion, pri inej príležitosti, Jesus revealed his profound preference for children. Ježiš hovorí o tom, aký je plán, jeho plán pre deti. And it's a well-known text in Luke chapter 18 verses 13 through 16. A je to známy text u Lukáša v 18. kapitole. It says here, v 18. kapitole, that people were bringing children so that Jesus could touch them. Od verša 15. hovorí sa o tom, že prinášali k Ježišovi deti, aby sa ich dotkol. Luke 18:13-16. We'll not read right now, but let me just consider verse 13. Nebudeme to čítať celé, ale zameriame sa iba na verš 13. It says that people brought children to Jesus so that Jesus could touch them. U nás je to asi 15. Budeme hovoriť o tom, že prinášali mu deti, aby sa ich Ježiš dotýkal. See, Jesus was so full of love that he would like to touch Jesus. People wanted to take their children so Jesus could touch them. Ježiš bol v takej pozícii, že ľudia mu tak dôverovali, že chceli, aby sa on sám dotýkal ich detí. And by touching them, he was communicating his love, his affection, and probably healing some of them. A tým, že sa ich dotýkal, tak tým vyjadroval lásku voči ním a možno, že ich aj uzdravoval. Because we learn in the gospel that people who touch the garments of Jesus to be healed. Pretože keď čítame evanjelia, tam sa dozvieme, že nejaký človek sa dotkne iba Ježišovho rucha a je zdravý. I presume, I imagine that some of these children probably were sick. A viem si predstaviť, že niektoré z tých detí, ktoré tam priniesli k Ježišovi, bolo chore. And mothers and parents would bring there to Jesus so that Jesus would touch them and heal them. A rodičia, matky priniesli svoje deti k Ježišovi, aby sa ich dotkol, aby ich uzdravil. So this is the touch of Jesus. Toto je ten dotyk Ježiša. This should be the touch of parents to their children. Toto by mal byť dotyk rodičov svojim deťom. To heal them. Aby ich uzdravili. To help them feel loved. Aby sa cítili milované. Secure. Bezpečné. Bezpečí. Protected. Ochraňované. But the disciples, they didn't like that. Ale učeníkom sa to veľmi nepáčilo. Why? A prečo? Because they thought those children were distracting Jesus from this mission. Pretože oni mali pocit, že tieto deti vyrušujú Ježiša od jeho úlohy, od and jeho práce. Verse 14 says something very important, very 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 significant. Ale verš 14, ale u nás to je 16. verš, hovorí niečo veľmi dôležité. It says that Jesus was not happy what they did. Čítame tam, že Ježišovi sa to nepáčilo, akým spôsobom učeníci reagovali. So you may read now the rest of the pericope. Takže budeme čítať až do konca. Ale Ježiš ich privolal a povedal: dovolte deťom prichádzať ku mne a nebránte im, lebo takým patrí Božie kráľovstvo. Amen, hovorím vám, kto nepríjme Božie kráľovstvo tak ako dieťa, nevôjde doň. Okay, so Jesus was not happy at all with what was happening. Ježiš vôbec nebol šťastný s tým, čo sa tam práve dialo. Because the children, pretože deti, were being prevented from coming to him. Pretože učeníci mali pocit, že potrebujú zabraniť deťom, aby prišli k Ježišovi. And Jesus had full attention to them. Ale Ježiš im chcel venovať plnú pozornosť. So this is an example and of responsibility that parents will have towards their children. A toto je príklad toho, akú zodpovednosť majú rodičia voči svojim deťom.
We need to take care of our kids. Potrebujeme sa postarať o naše deti. Sorry, I think I gave you the wrong text. But I wrote, you wrote the right one. Okay. Actually, it should be Mark 13 and not Luke. It should be Mark 13. Okay. I think it was in Mark here. Let me see. I think I mentioned Mark. Mark 13 and verse 13 and the following. If you read that, that's okay. I read actually Luke. It's Mark 10, 13. Mark 10, 13. Sorry, it's Mark 10, 13. I was reading the wrong text here. Okay, let's read it. Okay, takže to prečítame ešte raz. K Ježišovi od veršu 13. Teraz je to správne. K Ježišovi prinášali deti, aby sa ich dotkol. Učeníci im však dohovárali. Keď to Ježiš zbadal, rozhorčil sa a povedal im: Nechajte deti prichádzať ku mňa, nebráňte im, lebo takým patrí Božie kráľovstvo. Amen, hovorím vám, kto nepríjme Božie kráľovstvo ako dieťa, nevôjde doň. Bral deti do náručia, kladol na ne ruky a požehnával ich. And I wanted to emphasize that when the disciples were preventing the children from coming to Jesus, the text says that Jesus was indignant. Chcem vás zdôrazniť to, že keď učeníci bránili deťom prichádzať, tak tam čítame, že Ježiš sa rozhorčil. And then he said, let the children come to me. A potom povedal, dovolte deťom, nechajte ich prichádzať ku mne. So this is a powerful concept that places on the shoulders of parents. A toto je veľmi dôrazná zodpovednosť, ktorá leží na pleciach rodičov. Sacred responsibility of raising. Povedali by sme, že to je svätá zodpovednosť výchovy detí. But unfortunately, in the days we are living. A na nešťastie, v dňoch, ktorých teraz žijeme, the gap between parents and children becomes wider and wider. Priepasť alebo rozdelenie medzi deťmi a rodičmi je stále širšia a širšia. And one writer discussing this subject used a very interesting expression. A jeden autor, ktorý sa zaoberá touto témou, použil veľmi zaujímavý výraz. And he says that actually children are divorcing their parents. Hovorí o tom, že deti sa rozvádzajú so svojimi rodičmi. For some strange reasons, children after a certain age, they don't want anything to do with their parents. Je faktom, že deti v určitom veku ako nič nechceli mať spoločné s rodičmi. And this is a sorry and sad phenomenon. A toto je veľmi smutný a zjavno. So we need to recover. Takže potrebujeme sa z toho spamätať. Our children. Ale potrebujeme zachrániť naše deti. No matter their age. Nezáleží na tom, koľko majú rokov. We need connections with them. Potrebujeme s nimi nadviazať spojenie. Because they need our experience. Pretože potrebujú naše skúsenosti. But this must be cultivated since the tender age. Ale tento proces sa deje od najmenších detí. So that when the time comes for them to leave home. A teda keď prichádza čas, kedy oni odpúšťajú domovy, they will keep trusting us. Ich dôvera voči nám stále bude fungovať, stále bude trvať. The Bible have several admonitions to parents in regards to children. Biblia hovorí o niekoľkých prípadoch, niekoľkých radách, ktoré for example, rodičom, Ephesians 6 verse 4. Hovorí napríklad v Efežanom 6. kapitole. Ephesians 6 verse 4. Vo verši 4. Efežanom. Let's have it read. 6. kapitola verš 4. A vy otcovia, nedrážite svoje deti, ale vychovávajte ich prísne a napomínajte ich v Pánovi. So fathers, do not exasperate your children. Deti, nedrážite svoje deti. Bring them up in the training and instruction of the Lord. Otcovia, to som povedal. No tak vidíte, tak. Translation. Áno, translation problem. Okay, no problem. Okay, all right. Colossians 3 verse 21. Kološanom 3:21. Fathers, do not embitter your children or they will become discouraged. Colossians 3:21. Kološanom 3:21. A tam je ten presne ten výraz bude: Otcovia, nedrážite svoje deti znova, aby nezmalomyselneli. And now I would like to consider some questions that we as parents should do to ourselves. A teraz by som rád vám predstavil niekoľko otázok, ktoré by sme si ako rodičia mohli položiť. I would like to ask permission to go a little beyond the time that is allotted to me now.
A rád by som vás poprosil o to, aby sme trošku mohli to pretiahnuť. So that I can finish this section. Aby som mohol dokončiť túto časť. Then I will have a shorter section at the end of the morning to finish to round up everything. A na konci dňa budeme mať vlastne takú kratšiu. Is it okay with the organizer here? Je to v poriadku? Okay, all right. So I'll move a few minutes later. But you won't lose your break. Ale vašu prestávku nestratíte, to stále bude. And the amount of time I'm going to speak is the same. I'll just move this topic. Tiež čas, ktorý budem rozprávať dokopy, bude stále rovnaký, len to trochu. Or is this a problem for the people who are recording? They can stop here and then continue then? Because if no, I can stop now. No, I think it's okay. And I can go on. Okay. Okay. A few questions. It's a very short Nebude to nič zlé, sú to len niekoľko otázok. First. Takže prvá. Do I really take seriously my child as a person? Ako rodič beriem naozaj vážne svoje dieťa ako osobu, osobnosť? The problem here is that some parents they take the child as a toy. Problém je, že niektorí rodičia berú svoje dieťa ako nejakú hračku. And this is a problem. A to je problém. We need to recognize our children as Potrebujeme sa správať k našim deťom ako k osobnosti. Of course, for each age the approach must be different. Samozrejme pre každý vek toho dieťaťa ten náš prístup bude rôzny. I will not deal with that in detail. Just raise the main concepts. Nechcem o tom veľa hovoriť, ale je dôležité, aby sme si o tejto otázke rozmýšľali. So never forget to teach your children to relate to your children as persons. A tak nikdy nezabudnite na to, aby ste sa k svojmu dieťaťu správali ako k osobe, k osobnosti. In order to understand their needs. A pretože to je spôsob, akým môžeme lepšie pochopiť ich potreby. Let me tell you a real story. Ja chcem vám povedať jeden príbeh, skutočný príbeh. A father was just about to leave home for a very important meeting. Otec práve odchádzal z domu a mal pred sebou jedno veľmi dôležité stretnutie. He was in a hurry. A ponáhral sa. Actually he was just come from one place, went home to check something and he was about to leave. A prišiel z nejakého iného stretnutia, zastavil sa doma, niečo tam potreboval si vybaviť a odchádza preč. As he was exiting the front door, a tak ako vychádzal z tých predných dverí, the little daughter come to him and said, "Daddy, please read this story to me." She was with the book in the Prišla za ním dcerka a hovorí: "Tatík, mohol by si mi prosím prečítať túto knižku?" He was in a hurry, but he stopped. Ponáhľal sa síce, ale zastavil sa na chvíľku. Oh, my dear, I will just read the story for you right now. He stopped. A povedal, dobre, ja ti prečítam teda knižočku. He read half the story. A polovičku príbehu prečítal. Because the watch was commanding him to do. A pretože čas ho nepustil viacej. Then he said to her. Potom je povedal. I need, daddy will have to leave right now. Teraz musí ocko odísť. But I'm looking forward to come back later this evening and I'm going to finish the story for you so that we can know how the story ends. A veľmi sa teším ale na to, že keď sa večer vrátim, tak ti ten príbeh dočítam, a pretože je to veľmi dôležité, dozvieme sa, čo sa stalo nakoniec. And the little girl said. A dievčatko povedalo: "Don't worry, daddy. I know the end of the story because my mom read this story every day." A hovorí ocko, to sa netrápi, ja už viem, ako ten príbeh skončil, mamička mi to každý deň číta tú knižku. She was not interested in the story at all. Takže z toho vidíme, že to dievčatko nezaujímalo ho až tak veľmi ten príbeh. She was interested in having her father with her at that moment. To, čo, o čo je naozaj išlo, bolo, aby ocko bol s ňou. She wanted to feel that the father was important to her. Chcela vedieť, že je pre ocka naozaj dôležitá. So we need to understand these issues. Takže práve preto potrebujeme na túto otázku rozmýšľať. And there of course a lot of literature that deals and approaches this subject that is very helpful to parents. A samozrejme existuje veľmi veľa literatúry, kníh, ktoré boli vydané k tejto téme a ktorá môže byť veľmi užitočná pre rodičov. So that little girl was a person in need of attention. Takže to malé dievčatko, to bola osobnosť, ktorá potrebovala pozornosť. She wanted to feel that her father was with her. Chcela jednoducho cítiť a vnímať to, že je ocko s ňou. So fortunately in that case in that story the father understood and was sensitive to this. Našťastie ten otec bol natoľko citlivý a vnímavý, že pochopil, že o to tu vlastne ide. Second question. A druhá otázka. For our introspection. Pre naše, aby sme sa mohli vrátiť k tomu myšlienke. Do I really care enough to make any sacrifice for my children? Mám rád, naozaj mám taký vzťah k deťom, že som ochotný pre nich urobiť nejaké obete? So sometimes sacrifices need to be made for children.
Pretože niekedy pre deti potrebujeme ako rodičia urobiť obete nejaké prinesť. A to nie je jednoduchá situácia. Usually for mothers when they have to decide to stay home to take care of the children. Väčšinou sa to týka mám, ktoré ostávajú doma a starajú sa o deti. Sometimes they have to sacrifice a good job. A stáva sa, že tá mama musí niekedy obetovať svoju dobrú pozíciu pracovnú. And cause some financial strain to the family. A to samozrejme prináša aj nejaké finančné problémy troška do rodiny. Napätia. But I would say that the sacrifice is worthwhile. Ale chcel by som povedať, že táto obeť je viac než hodná. So our children need to understand that we are willing to sacrifice for them. Naše deti potrebujú rozumieť a pochopiť to, že sme ochotní pre nich obetovať niečo. Then you can go far enough and make sacrifices to have them with us. A potom môžeme ísť ďalej v tých obetiach, aby sme ich mali pri sebe. And even adjust our budget to meet the needs of this situation. Často to vyžaduje, aby sme si aj svoj rozpočet upravili tak, aby sme sa vedeli prispôsobiť tejto situácii. Every situation has its own context. Každá situácia má vlastne svoje vlastné pozadie. But I mentioned this just as a matter of principle. Ale spomínam to preto, aby sme hovorili o tom ako o princípe. And our children, they know instinctively where our priorities are. A naše deti inštinktívne vycítia to, kde sú naše priority, čo je pre nás dôležité. And how loved they are by us. A že ako veľmi ich máme radi, ako veľmi ich milujeme. Another question. Ďalšia otázka. Are you giving your child too much attention? Dávaš svojmu dieťaťu dosť pozornosti? Alebo až príliš how pozornosti? How concerned are we with our children? Ako veľmi sa staráme alebo zaujímame o naše deti? Okay, another extreme is that we do not trust the children. Pretože ďalším extrémom môže byť, že svojim deťom nedôverujeme. We want to control their lives in the minimum details. A pretože sa snažíme ovládať život našich detí do toho najmenšieho detailu. And sometimes it's important that they have some freedom to do some decisions, some small decisions. A niekedy je dôležité, aby sme im dali dostatok slobody na to, aby oni mohli urobiť tie svoje malé rozhodnutia. So they can learn to decide by themselves. Aby sa mohli naučiť rozhodovať. And in some very controlled and restricted circumstances. A v niektorých situáciách, ktoré je veľmi ovládané tými rodičmi, they learn what consequences are for their decisions. Aha, nie, že v niektorých situáciách, ktoré vyžaduje rozhodnutia, tak oni si budujú svoj vlastný postoj a vedia sa potom rozhodnúť. So while we have to protect them and care for them and give them attention. Určite, že ich potrebujeme chrániť, starať sa o nich a ochraňovať ich. We also need to provide an environment so they can later on live independently. Ale tiež potrebujeme pre nich poskytnúť priestor, kde sa oni učia, ako žiť nezávisle. I have known a family. Poznal som jednu rodinu. That they gave so much attention. They have a couple of children. Mali dve deti, táto rodina. But they gave so much attention and love in an exaggerated way to those two children. Tak veľmi sa starali o tie deti, tak veľmi im venovali svoju pozornosť. Probably I would not say love because love is not never too much. Nechcel by som to povedať, že až tak veľmi ich milovali, pretože lásky nikdy nie je dosť. But they had a distorted view of this parental attention and care for children. Ale ich vnímanie rodičovstva bolo pokrivené. So they have so much attention and they control so much the lives of their two kids. A tak veľmi sa snažili ovládať životy tých svojich detí. That they came to grow up being unuseful adults. Takže z týchto detí vyrástli, povedalo by sa, neužitoční dospelí ľudia. They were not able even to marry. Dokonca sa neboli ani schopní oženiť. Because the dependence of the father of the parents was so much that they didn't feel it was necessary. Yeah. pretože boli tak závislí na svojich rodičoch, že necítili potrebu proste sa osamostatniť a oženiť sa. Even their professional works they were not successful. A dokonca ani vo svojej profesionálnej kariére neboli úspešní. Because they wanted to be all day long around their parents. Pretože celý čas na to, na čo mysleli, boli, aby sme boli pri svojich rodičoch. And now they are beyond probably they are around their 40s. Yeah. 40 years old. Ah, 40, okay. Probably around. Aha. Takže dneska už majú 40 rokov tie deti.
And it's a sad thing to say. Je to veľmi smutné pre mňa povedať. From a sociological, from a society perspective, unuseful in the sense that they do not have initiative, leadership. They can do basically anything. Napriek tomu, že majú 40 rokov, tak je to z psychologického hľadiska smutné takto povedať, ale oni nemajú žiadnu motiváciu do života. Proste. They have no problem, mentally or physically deficiency, nothing. Mentálne alebo fyzicky nemajú žiadny problém. It was the way they were raised up. Ale je to spôsob, akým boli vychované. Nemajú žiadne ambície. So we need to be attentive to this kind of thing. Takže potrebujeme aj o tejto veci rozmýšľať. Sometimes they need to feel and understand what independence is. Niekedy tie deti potrebujú prísť do štádia, kedy pochopia, čo to znamená byť nezávislý. The more will help them in this process. A viac, čím viac im pomáhame v tomto procese, they will understand that we also have a role as parents in their lives. Vtedy môžu viacej a viacej pochopiť to, že my ako rodičia máme istú úlohu v ich životoch. The next point is ďalší bod. Discipline. Je disciplína. This is always výchova. A challenge for couples. Toto je vždycky výzva pre páry. How far should I go in disciplining my child? Ako ďaleko mám zájsť s tým, že keď trestám svoje deti? This is also an issue sometimes that brings a marriage or a couple into a crisis. A táto otázka častokrát prináša aj páry, privádza ich do situácie, kedy sa nachádzajú v konflikte. Because one of the parents may be too rigorous. Pretože jeden z tých partnerov môže byť príliš tvrdý na tie deti. And the other is too soft. A druhý je zase príliš mäkký. And sometimes all the discipline must be done by one of them. A tak sa stane, že ako keby ten jeden z tých partnerov prebere všetku zodpovednosť za trestanie detí. And even worse, in some cases the disciplined child go to the other parents to be comforted. Áno, a niekedy sa stane aj to, že vlastne to dieťa, ktoré je potrestané, dostane nejaký trest, tak ide za tým druhým rodičom a od neho si žiada to, aby ty ma poteší. And the other parent instead of reinforcing the discipline. A namiesto toho, aby ten druhý rodič pritakal tomu, že áno, bol to správny ten trest, ktorý si dostal, breaks the authority of the other parent. Zruší autoritu toho druhého rodiča. So these are issues that we need to discuss as family, as mother and father. A to sú tiež otázky, ktoré potrebujeme ako rodičia, ako otec a matka, potrebujeme so riešiť spolu. So that we may be united in this. Pretože potrebujeme byť v tomto zajedno ako It's rodičia. It's natural for a matter of personality. Je prirodzené pre... People are different. Je to prirodzené, že ľudia sú rôzni. And not to persons would come to a marriage with exactly the same view of discipline. A nejaká osoba, ktorá vstupuje do manželstva, neprichádza s rovnakým štandardným prístupom Because k trestaniu it depends detí. On the way each one of them was raised in their own families. Pretože všetko závisí od toho, v akej rodine vyrastali tí rodičia samotní. But they need to discuss this issue openly. A práve preto potrebujú o tom otvorene rozprávať. And when one disciplines a child, a keď jeden z nich trestá to dieťa, the other should endorse the discipline. Ten druhý by ho mal v tom podporiť. And they should not leave the discipline just for one to execute it. A nemalo by to byť iba v tej pozícii, že vždycky ten jeden rodič. Both should be involved. Že iba ten jeden rodič trestá dieťa, ale obidvaja by mali byť v tom zaangažovaní. Otherwise the child would develop a distorted vision of the parents. Pretože to dieťa v tom dieťati vznikne pomýlený obraz toho, že čo to znamená disciplína. So this is a very important topic. We need to dôležité. Also keep. Preto to je dôležitá téma, o ktorej potrebujeme hovoriť. Final question. Tá posledná otázka. Do I love my child enough? Milujem svoje dieťa dosť? Alebo, dosť? To let him go. Aby som mu dovolil odísť? This is the point. A to je otázka. Do I love my child enough to let him go? Milujem svoje dieťa až tak veľmi, aby som mu dovolil odísť? For some parents this is a crisis. Pretože pre niektorých rodičov je toto kríza. Some impair their children's career. Pretože sú rodičia, ktorí rozhodujú o kariére svojich detí. Because they want their children surrounding themselves all the time. Pretože chcú, aby tie deti boli okolo nich po celý čas. And they sometimes make emotional, psychological blackmailing. A stane sa, že rodičia svoje deti svojím spôsobom vydierajú. So if you love enough your child, ak miluješ svoje dieťa, the moment will come. Príde taká chvíľa, when he or she will have to go. Keď sa stane, že ona alebo on musí odísť. But if the relationship was strong enough at home
throughout childhood years. Ale ak by sme povedali, že ten vzťah medzi rodičom a dieťaťom bol silný počas celých toho času, keď dieťa vyrastalo doma, that person will never forget the parents. Toto dieťa nikdy na svojich rodičov nezabudne. And when this person takes decisions in the ways of life. A keď bude robiť táto osoba, keď bude robiť rozhodnutia vo svojom živote, what was learned at home, to čo sa naučili doma, will ultimately be decisive for the decisions that this person will make. Sa pretaví do ich rozhodnutí, ktoré budú robiť v živote. So I think the final expression of love, affection for a child. Takže by som povedal, že tým najvrcholnejším zjavením lásky a vzťahu k dieťaťu is to let him or her go his ways. Je dovoliť, aby išiel svojou vlastnou cestou. So that he can grow and have his life and live. Aby mohol rásť a hopefully žiť. On the basis of the principles taught at home. A žiť podľa princípov, ktoré sa naučil doma. But now he becomes a person. Ale teraz sa stáva osobnosťou. Some parents, some couples, they suffer the syndrome of the empty nest. Niektorí rodičia trpia syndromom prázdneho hniezda. It's not an easy phase. Nie je to jednoduchá fáza života. When you look around and the rooms of your children are empty. Keď chodíte po dome alebo po byte a pozeráte sa do prázdnych izieb svojich detí. There are no longer noise around the house. A už tam viac nie je hluk. It's only you and your spouse. Ste tam len vy a vaša manželka. But this must be so. Ale takto sa to musí diať. In every healthy home. V každom zdravom domove. This is how it is. Sa to takto deje. Now they will have to fly by themselves. Teraz musia lietať sami. So these are some simple points for the sake of completeness. Toto sú také jednoduché princípy a bolo dôležité ich spomenúť, aby sme to mali kompletné. And we should be attentive to that as well. A mali by sme na ne pamätať. And be a blessing in the lives of our children. Aby sme sa my mohli stať požehnaním pre naše deti v ich životoch.